Jozef Vajda so svojou dcérou. Lea, Jozef, začínate? Versus... Čo hovorí logika? Že to spolu zvládneme. A dobre. Maroš Kramár so synom. Teraz pôjdeš ty. Vy vypadáte ako velice charizmatický človek, ktorý by byl schopen... Ja rozsvietím vás. To bol taký dobrý. Rozum v hrsti. V utorok o 21.35 na Jojke.